Prešov. Super. To odštartovalo prvé vozidlo na rýchlostnú skúšku pomenovanú Kokošovce a v zápäti Zlatú baňu. Tieto dva úseky majú tieto vozidlá a týchto 6 posádok pred sebou zajtra. No a rovnako to čaká aj Miroslava Košča s Jankou Koščovou. No a teraz ma vovete do vašej, by som povedal, posádkovej kuchyne. Manželia, výborne, ďakujem pekne, už som zase trošku modrejší. Miro, kedy vznikla tá myšlienka, že skúsme to v rally aute? Asi v 2015, keď sme išli amatérske preteky. Amatérske preteky, tie prvé si pamätáte? Kde boli, o čom boli? Tak prvé asi boli MRC Liptov. Čiže ste Liptáci? Nie. Odkiaľ ste? Od Giraltoviec, východňare. No, dobre, priatelia, takže ste relatívne doma. Prešov, neviem, do akej miery poznáte to, čo je pre vás pripravené. Poznáme to, ale ideme to prvýkrát. Poznáte to, idete to prvýkrát. Všetko je raz po prvýkrát a ja verím, že tá vaša premiéra na týchto tratiach bude úspešná, že sa zajtra po tej 3/4 na 5 tuším uvidíme tu v cieli. Držím palce. Takže to sú manželia Miroslava a Jana Koščovci s vozidlom Peugeot 206. Včera večer
Skončili ste napokon v časovo, teda absolútne na 11. priečke. Niečo sa udialo? Na prvej rýchlostnej skúške sme mali veľký technický problém, že sme museli stať, tak tam bola strata 3 minúty, ktorú sme nevedeli dobre a nedalo. No tak 3 minúty to je dosť veľa, samozrejme, že toto dohnať je umenie nielen vo vašej súťaži, ale v majstraku a v iných súťažiach. No takže, ale kde bol problém vlastne? Kde si stratili tie 3 minúty? Bol výlet nejaký stratia, alebo? Nie, bol technický problém, kde auto nechcelo ísť po plyni, nešlo do výkonu, takže... No, dobre, takže na budúce ťažko na príprave, či ťažko na cvičisku, ľahko na boisku. Verím, že to vyjde v vašom prípade, že vás uvidíme na poprednejšej priečke. V danom prípade Miro Koš s Jankou Koščovou skončili na 11. mieste v absolútnom hodnotení, samozrejme absolvovali celú súťaž.